Pekný deň prajem, moje meno je Peter Vaňa a som študentom fyziky na Imperial College v Londýne. Ide o jednu z najlepších univerzít v tomto obore na svete. O fyziku sa zaujímam už od detstva, prakticky od 6. triedy základnej školy a prirodzene baví ma zo všetkého najviac. V tejto oblasti sa aj naďalej plánujem zlepšovať a rozširovať svoje poznanie. Takisto som tu dosiahol niekoľko úspechov, medzi tie najväčšie považujem svoju trojnásobnú medailovú účasť na medzinárodných predmetových olympiádach. Do programu AXAFOND som sa rozhodol zapojiť, pretože by som si rád rozšíril svoje obzory aj nad rámec školských siláb. Dosiahnuté prostriedky by som využil v prvom rade na zapojenie sa do rôznych mimoškolských aktivít alebo potenciálne aj na výskum oblasti, ktorá ma zaujíma. Bohužiaľ, že samotné štúdium v Londýne je mimoriadne nákladné a zo svojho obmedzeného rozpočtu si nemôžem dovoliť venovať sa školským aktivitám. Moji rodičia si to so svojím platom nemôžu dovoliť, takisto nemôžu si dovoliť ma plne podporovať. Za porozumenie a